Pekný deň pri sledovaní, ale aj najmä počúvaní podcastu 24. -ky. Moje meno je Nikol Richterová, som reportér televízie oj, a mám pre vás zaujímavú informáciu hneď na úvod, ktorá sa týka envirokriminality, ktorá nie je len na Slovensku. Vedeli ste napríklad, že teroristické organizácie sú napríklad spolufinancované aj zo slonom viny. O týchto a ďalších veciach už budem konkrétne rozprávať s pánom plukovníkom Máriom Kernom, šéfom Enviropolície prezidia policajného zboru. Dobrý deň, pán Kern. Dobrý deň. Vy v rámci polície už viac ako 20 rokov. Ako si môžete predstaviť momentálne, ako funguje Enviropolícia a úplne v tých ešte začiatkoch? Tak celý ten proces riešenia tej trestnej činnosti, ktorá sa týka životného prostredia, začal v roku 2002, kedy v súvislosti s prístupovými rokovaniami do Európskej únie. Slovenská republika musela riešiť aj túto kapitolu v oblasti ochrany životného prostredia a oblasť týkajúca sa trestných činov, ktorých objektom útoku bolo životné prostredie alebo niektoré jeho zložky. V tom čase som teda dostal ponuku a bol som prvý policajt, ktorý sa tejto problematike začal venovať. No a postupom času, sa ukazovalo, že tá problematika si vyžaduje stále väčšie nasadenie síl a prostriedkov. Takže od toho jedného policajta od 1. januára 2002 sme po 20 rokoch prišli do bodu, kedy máme, dá sa povedať, samostatnú enviropolíciu v štruktúre prezidia policajného zboru v rámci Národnej centrály osobitných druhov kriminality. Je tam dizlokovaných 201 policajtov, 7 regionálnych pracovísk a tieto pracoviská v podstate odhalujú a vyšetrujú všetku environmentálnu trestnú činnosť a trestnú činnosť týkajúcu sa nebezpečných materiálov, tzv. CBRN, chemických, biologických, radioaktívnych jadrových, na území Slovenskej republiky. Kedysi, si, ešte keď prišiel na určitý trestný čin, ktorý sa práve týkal envirokriminality, tak tam bola najprv napríklad obvodná hliadka, Teraz už tam má prísť výhradne len teda špeciálny, špecifikovaný pracovník, ktorý má za sebou určité školenia alebo ktoré sa budú týkať minimálne do budúcna. Princíp je v podstate podobný ako u inej trestnej činnosti, že pokiaľ teda občan alebo niekto oznámi, že došlo k nejakému trestnému činu, túto informáciu, či už je to cez to 158 alebo, alebo nejakým iným spôsobom, najprv sa overí tá informácia, to znamená, či je to pravdivé alebo skutočné. Tie pracoviská sú rozmiestnené v siedmich krajských mestách a bolo by to také... A trošku plýtvanie verejnými zdrojmi, aby sme chodili na každú informáciu bez toho, či sa preverí, že to tam je. Takže je pravdou, že tým prvokontaktovým policajtom je policajt, tie poriadkové policie, ktorý príde a teda skutočne hovorí, aha, tak áno, je tu nejaký výrub stromov, alebo je tu nejaký odpad a čaká tu nejaký oznamovateľ, alebo je tu nejaký občan, ktorý niečo videl, alebo niečo chce ohlásiť. V takom prípade on cez to operačného strediska upovedomí vyšetrovateľa, alebo funkcionára nášho oddelenia a potom tam ide špecializovaný výjazd. Takže od toho prvého momentu už to dokumentovanie toho trestného činu vykonáva špecialista. Nie je tak, ako to bolo v minulosti, že tieto prvotné a neodkladné neopakovateľné úkony vykonávali v podstate bežní vyšetrovateľi okresných alebo krajských riaditeľstiev. Čo všetko si vôbec môžeme predstaviť pod pojmom envirokriminalita? Pretože bežní ľudia, najmä medializované prípady, sú také, že sa ide najmä alebo teda jedná o ochranu zvier rástlin, prípadne nejaké výruby stromov, ale tých trestných činov je oveľa viac. No, samozrejme, že je to oveľa širšia problematika. Ja keď ho vymenujem do radu, tak máme trestné činy, ktoré sa týkajú všeobecnej ochrany životného prostredia. Či už je to, to porušovanie tých zákonov úmyselné alebo z Potom je to problematika odpadov, potom je to problematika ochrany ovzdušia a vôd, to znamená znečisťovania. Problematika ochrany ozónovej vrstvy, potom je tam problematika ochrany živočíchov a rastlín, teraz myslím ale chránené druhy, to znamená, ak niekto ich usmrcuje alebo nejako poškodzuje, chytá alebo ničí biotopy, potom je to ten známy problém protiprávnych jazd v chránených územiach a v nálesných pozemkoch. A ešte osobitnou časťou tohto trestného činu porušovania ochrany a živočíchov je aj téma obchodovania s ohrozenými druhmi živočíchov a rastlín. Tam ide hlavne o tie rôzne medzinárodné aktivity. Ďalšou oblasťou sú nelegálne výruby stromov a krov, či už je to v lesoch alebo na nelesných pozemkoch, potom je to problematika šírenia nákazlivých chorôb zvierat a rastlín, problematika geneticky modifikovaných organizmov, týranie zvierat, zanedbanie starostlivosti o zviera, problematika zápasov zvierat a osobitne samozrejme väčšina verejnosti vníma pitliactvo, krádeže dreva ohrozovania zdravia závadnými potravinami a inými potrebami. A ďa, e, takisto to, čo ľudia poznajú pod názvom čierne stavby, alebo teda neoprávnené postavené stavby. No a veľmi takou špecifickou, ale asi jednou z najzávažnejších oblastí, ktoré sa venujeme, je práve problematika e, nelegálneho nakladania s chemickými, biologickými, jadrovými alebo radioaktívnymi materiálmi. Takže toto je celý ten záber e, s tým, že sa pripravujú určité zmeny v zákonoch a aj z pohľadu Európskej únie, aj z pohľadu dokonca OSN a príbuda tých problematík, kde je potrebné uplatňovať trestné právo na ochranu životného prostredia. O tom môžeme niečo možno neskôr pri tých novelách. Určite áno, pekne si to rozoberieme na drobné. Tých podkategórií, ktoré ste spomínali, je naozaj veľa. Máte aj štatistiku, čo je najviac? No, je dobré povedať, ako to bolo v minulosti. V minulosti najrozšírenejší trestný čin v tejto oblasti boli krádeže dreva. Najmä také tie malé, menšie krádeže dreva, nazvime to tak. A hneď za nimi nasledovalo pytliactvo. A potom už išli tie ďalšie trestné činy ako porušovanie ochrany rastlina živočíchov, porušovanie ochrany stromov a krov, to sú tie výruby a odpady. Posledné tri roky tá situácia sa začala dramaticky meniť a tie krádeže dreva zostávajú najčastejším trestným činom, ale už v tesnom závese je neoprávne nakladanie s odpadmi. V roku 2021 sme mali viac ako 400 prípadov, kedy došlo k takémuto trestnému činu a to už bol skoro dvojnásobok toho, koľko trestných činov sme mali napríklad pytliactva. Tam je pokles. Ten pokles nie je reálny stav. V tom životnom prostredí je to skôr problém tzv. latencie, že tie trestné činy skôr nevidú na javo. Ale mení sa tá štruktúra tých trestných činov. Nevyplýva to možnosť toho, že, že by tí páchatelia inak páchali trestnú činnosť. Ono to skôr vyplýva z toho, že akým problémom sa začína prikladať väčší význam a aj tá policia musí na to reagovať a vynakladáme väčšie úsilie na odhalovanie tých závažnejších a nebezpečnejších fóriem tej environmentálnej trestnej činnosti. Pretože je to limitované, Samozrejme, to množstvo policajtov, ktoré, to, ktorí to riešia a my musíme s tými prostriedkami a s tými silami narábať efektívne. To znamená, že sústredujeme sa na tie závažnejšie a pred spoločnosť nebezpečnejšie formy tej trestnej činnosti. Pre mňa ako novinára je stále, avšak keď sa bavíme výhradne o envirokriminalite, to riziko odhalenia páchateľov nízke oproti tomu výnosu, ktoré je naopak viac menej vysoké, ak sa bavíme najmä, napríklad o tej ťažbe. Ako to vnímate vy momentálne? Tento problém možno teraz verejnosť vníma oveľa viac, ale my, ktorí sa tomu venujeme, máme skúsenosti a máme informácie zo zahraničia. Nie je úplne... Nie je náhodou, že uh, napríklad v taliansku organizovaný zločin sa angažuje v oblasti odpadov už viac ako 30 rokov, pretože veľmi rýchlo vedeli zvážiť, že tie náklady, ktoré oni vynakladajú na tú trestnú činnosť a tie zisky, ktoré im to potom prináša, sú celkom neprimerané k tým trestom, uh, ktoré im hrozia, a ak ich vôbec niekto odhalí. To znamená, to, s týmto bojujeme aj u nás, že dlhodobo tu bola taká situácia, že tí pachatelia tej trestnej činnosti... Uh, tu mali relatívne také ľahké pôsobenie, pretože ten systém nebol dosť dobre nastavený na to, aby bol efektívny v tom boji proti tej trestnej činnosti. Proste mnoho druhov environmentálnej trestnej činnosti si vyžaduje určité odborné schopnosti alebo vedomosti. Najlepšie sa to vysvetľuje na príklade, ak ja nejakým spôsobom obchodujem s nejakým chránenými druhmi zvierat, tak som nejakým špecialistom, ja tomu nejakým spôsobom rozumiem. A bolo veľmi ľahké oklamať či už kontrolné orgány a už vôbec políciu a rôznym spôsobom ako keby sa vyviniť v tom procese dokazovania. Teraz je tá situácia oveľa ťažšia, pretože aj my získavame skúsenosti, školíme tých ľudí, vymieniame si skúsenosti aj medzinárodne a začína byť stále ťažšie a ťažšie oklamať tie, tie orgány, ktoré presadzujú právo. A to sa týka odpadov, to sa týka výrubov stromov, to sa týka aj iných oblastí tej environmentálnej trestnej činnosti. To znamená, že tak, ako sa nám podarilo ukázať tie skutočné dopady tej environmentálnej trestnej činnosti, tak začal zrastať aj taký ten prírodzený dopyt tej spoločnosti. a tak toto by sme mali riešiť. A poviem asi najlepšie sa to dá pochopiť na tom, že ak niekomu ukradnú auto za 50 tisíc eur, tak objektívne ak ho má poistené, tak poistené mu to uhradi. Auto je za deň vyrobené nové. O, tam ten dopad na tie spoločenské vzťahy je individuálny a aj tam tá poistka spôsobí, že je tam nejaká uhrada. Ak niekto vyrúbe 120 ročný les v Národnom parku, tak neexistuje mechanizmus, aby sme vrátili to životné prostredie do pôvodného stavu. A, ten les, a, a, a ten les tam bude zajtra. Mhm. Ale alebo ak niekto znečistí zdroj pitnej vody, sme v tej istej situácii. To, to, nie sú riešenia také, ktoré vybavíte za jeden deň a za nejaké primerané náklady. No proste neurobíme to. A tie škody v tej environmentálnej trestnej činnosti, to je veľmi špeciálna záležitosť, pretože sú tie environmentálne, často nevratné, či už je to, to vypílenie tých porastov, alebo znečistenie vodných tokov, alebo pôdy, alebo zničenie nejakých chránených biotopov, ktoré vznikali možno celé tisícročia, ako sú nejaké mokrade, alebo nejaké slaniska. Mali sme také prípady, že niekto to rozoral a ten biotop sa vráti za niekoľko sto rokov do toho pôvodného stavu. A na, a na, druhej strane ten ekonomický rozmer. To znamená, ak, ak my zničíme nejaký, a niekto zničí nejaký zdroj pitnej vody, tak samozrejme, že tí, ktorí používali ten zdroj, musia obstarať iný zdroj pitnej vody. To všetko má svoje náklady, všetko to stojí spoločnosť peniaze. Či sa to týka toho vyčistenia alebo pripojenia na nejaký iný zdroj, je veľa tých spôsobov, kde si to vieme veľmi pekne nakresliť a vysvetliť, že... Tie škody, ktoré vznikajú v tom životnom prostredí, okrem environmentálnych, sú aj ekonomické a tie sú častokrát extrémne vysoké. Pomohli by napríklad vyššie sankcie, prípadne veľmi vážne tresty odňatia slobody, vysoké, pretože veľa ľudí si povie, široká verejnosť, veď za gram marihuany dostane mladík xy rokov a tu sa vyrúbe celý les a možno ani nepríde k odhaleniu páchateľa. Pravdou je, že tie... Tie tresty v tom trestnom zákone nie sú nízke. Mm -hmm. Problém je v tom, že nie sú ukladané dostatočne. My na to nemáme nejaký veľký vplyv, vplyv, pretože to je záležitosť samozrejme súdov a my sa snažíme podľa mňa stále lepšie a lepšie dokazovať tú, tie následky toho, toho protiprávneho konania. A, viem o tom, že aj v rámci pripravovaných zmien sa ale uvažuje o zvyšovaní trestov za niektoré formy environmentálne trestné činnosti práve preto, že vznikajú škody, ktoré sú nevratné a majú aj veľmi vážne dopady na ekonomické a sociálne vzťahy. Pretože ak vy nejaké územie kontaminujete alebo ho poškodíte, tak to sa netýka len toho, že ste to poškodili a zničili, ale ono to má potom dopad aj na turistický ruch, to má dopad na ekonomické vzťahy. Takže ak je niekde nejaká skládka, z ktorej niečo uniká, tak tam asi nikto nebude chodiť na dovolenku, takže asi tam nebudú penzióny, asi tam nebudú bufety, asi sa tam nebude chodiť na turistiku. A to všetko narúša, narúša tú ekonomiku toho nejakého mikroregiónu. A ja toto, toto všetko my začíname ako keby nejakým spôsobom započítavať do toho, že to, to všetko je dopad na, na tú spoločnosť. Takže Tie tresty, tam t tie možnosti sú, aby boli ukladané. Momentálne e, veľmi intenzívne sa ide riešiť problematika finančného vyšetrovania. Aj my e, už máme prvé prípady, kde dochádza k zaisťovaniu majetku páchateľov, k zaisťovaniu finančnej hotovosti páchateľov a tohto zaisteného majetku alebo finančnej hotovosti by sa potom nejakým spôsobom sanovali tie škody, ktoré vzniknú, či už štátu na životnom prostredí alebo možno na nejakých pozemkoch alebo znečistení, alebo aj fyzickým a právnickým osobám v dôsledku tej trestnej činnosti. Pretože ak niekto znečistí vodný tok a vy odtiaľ beriete vodu a vyrábate napríklad nejaké nápoje alebo niečo podobné, tak zo znečistenej vody ich vyrábať nebudete. Takže je to škoda, ktorá sa dotkne aj nejakého podnikania. To sa môže týkať kúpaliska, to sa môže týkať hoci čoho iného. Takže uh, tie nové formy ako keby postihovania páchateľov uh, majú veľmi dobrý potenciál, aby sa tá situácia zmenila. A my sa snažíme aj čo najviac verejnosť upozorňovať na to, že Viete, to nie je, že niekde nejaký motýlik vyhinie, alebo teda dobre, tak nejaké ryby zdochli v nejakej rieke, tak ich teda pozbierame a dáme tam nejaké iné. Tie problémy sú trošku zložitejšie a tak ako som ja tu teraz niektoré príklady povedal, to sa dotkne nakoniec všetkých. A tak ako keď niekde vznikne veľká skládka nebezpečného odpadu a pachateľ prepíše to na druhého a na tretieho a na štvrtého, to čo všetci poznáme v tom systéme bielých koní, uh -huh. tak na konci to má nemajetná osoba ale nemôže štát rezignovať na to a nechať nejakú, nejakých x-10 tón nebezpečného odpadu na nejakom území. Musí to odstrániť. A na to sa skladajú daňoví poplatníci. A našim cieľom je, aby to takto nebolo. Tu sa dostávame potom aj k otázke, koľko percent reálne tých trestných činov je vyšetrených a uzatvorených. Toto má... Dve časti. Prvá vec je, že my sme práve v tej špecializácii, vždy najprv sa darí odhaľovať tie trestné činy. To znamená, existuje veľa trestných činov, o ktorých nevieme a oni sa dejú, to je to, čo voláme latencia. To znamená, že niekto niekam ukladá odpad, niekto niekde ťaží stromy na čierno, niekde, niekto tajne po nociach vypúšťa do rieky alebo do potoka nejaké znečistujúce látky a ne, nevidie to najavo. On samozrejme má z toho veľký finančný profit, pretože keby to robil legálne, tak by ho to stálo peniaze. Mimochodom, tie peniaze potom chýbajú v tom, v tom obežive ako keby štátu, pretože to sú peniaze, kto, za ktoré by sa, dane, z ktorých by sa odvádzali dane a firma, ktorá likviduje odpady, by mala zamestnanie pre svojich zamestnancov. Takže toto, toto je, dá sa povedať, taký, taký zásah do, do fungovania všetkých týchto vzťahov. A... Myslím si, že nám pomáha veľmi to ako keby vysvetľovať, pretože ľudia, ľudia tomu možno nerozumejú, a potom aj, aj to rozhodovanie niekedy tých súdov je také, že nie sú tam známe všetky tie súvislosti, ktoré, ktoré dopadajú na tú spoločnosť. Poďme sa však v tejto chvíli pozrieť na konkrétny prípad, ktorému sa venovala v rámci reportáže aj televízia Joj. Ide o prípad otravy zácných druhov dravcov. Bavíme sa ešte v rámci minulého roka v katastri obce Kopčany. Tento prípad bol, ak sa nemýlim, pozastavený, prerušené trestné stíhanie? Čo sa trestné bol? stíhanie bolo prerušené, čo prakticky pre poslucháča alebo diváka znamená, že policia nezistila páchateľa toho trestného činu. Neznamená to, že ten prípad skončí v skrini a už to nikto nebude riešiť, mm -hmm. ale budú tam vykonávané iné úkony, nie úkony vyšetrovania, ale úkony tzv. operatívno-pátracej činnosti, že ďalej sa budú zhromažďovať nejaké informácie. Samozrejme, v tom území vo vzťahu k osobám, ktoré by mohli mať možno motív alebo mali nejaké dôvody, že by mohli takto konať. Uh, tie otravy uh, dravých vtákov alebo otravy vôbec dravcov v tej krajine sú veľmi špeciálny problém, s ktorým sa potýka celá Európa. My sme len jedna z krajín, ktorá tomu čelí. Je to taký, nazvime to, moderný spôsob zabíjania, a veľmi taký anonimný. Pretože, viete, keď vystrojíte z pušky na nejakého dravca, tak sa vystavujete riziku, že to niekto videl, počul mm -hmm. a natočí vás na mobil alebo si natočí špezetku vášho auta. Keď a hy... hodím niekde nejakú otravu, a... tak dokážte mi to. No, máme informácie, robí sa to ako v noci. Samozrejme, ľudia si dávajú pozor. Je to oveľa zložitejšie. Môžem povedať, že ten ten modus operandi je stále rovnaký. Doplácajú nahor relatívne vzácne druhy tých dravcov. Veľmi devastačne to pôsobí na tie ekosystémy, hlavne v jarnom období, kedy častokrát sú zabíjane vtáky, ktoré majú mláďatá alebo sedia na násadách, majú vajcia, takže vlastne ten človek, ktorý zabije toho dravca, zničí celé hniezdenie. Mali sme prípady dva alebo tri, tri roky dozadu, kedy sme takto potom monitorovali a, mus, a museli sme <tým> použiť špeciálne technické prostriedky, aby sme sa dostali do ako morských, na ktorých boli otrávené mláďatá, pretože tie takisto konzumovali otrávené návnady, takže dokonca sme tam našli mŕtveho krkavca, ktorý sa išiel priživiť na tej potrave a ten tam uhynul takisto. A treba povedať, že najväčším problémom je tam používanie predovšetkým toho karbofúranu ktorý, to je teda jed? To je jed, jed, ktorý bol ako účinná látka v určitých prípravkoch rastlinolekárskej starostlivosti, tak, tých biocídov, bol povolený iba niekoľko rokov. Potom sa ukázalo, že jeho účinky sú extrémne nebezpečné na životné prostredie, tak bol zakázaný v roku 2007. Odvtedy sa nesmie používať. On dokonca nikdy nebol ani v maloobchodnej sieti, takže si ho nemohol nejaký zahradkár kúpiť. Mm -hmm. Toto sa predávalo len vo veľkoobchodnej sieti. Napriek tomu existuje s ním čierny trh a stále sa používa aj ten posledný prípad, ktorý máme na záhori, aj tam bol znova použitý karbofurán. Je to veľmi nebezpečný jed, ktorý môže dokonca usmrcovať aj na kontakt, čiže prechádza aj kožou. Jeho účinky sú rovnaké ako pri nervovo-paralitických bojových chemických látkach. To znamená, že to Tie zvieratá zomierajú vo veľkých krčoch, majú pázure. Áno, tam sú nejaké znaky, podľa ktorých my to vieme poznať. Mm -hmm. Je tá smrť veľmi rýchla, úplne v pohode, je to samozrejme u smrti aj človeka. Čiže ideálne nedotýkať sa, ak vidím viac zvierat pri sebe. Áno, toto je príležitosť znova pripomenúť, aby ak občania nájdu najmenej jedno zviera takto vo voľnej prírode, hlavne v polnospodárskej krajine, uhynuté, alebo sú nejaké zvyšky holubov, zajacov, hm. uh mali sme zvyšky z teliat, alebo kusy diviačej zvery, alebo všelijaké iné mesové návnady a hlavne, ak je na nich nejaká farebná zmena, pretože niektoré prípady boli také, že ten karbofurán farbil na tmavo fialovo tie návnady, tak je, v nejakom prípade sa to nedotýkate. Dávate si pozor samozrejme aj čo sa týka tých domácich miláčikov a psov, pretože v Českej republike už je niekoľko prípad otrav mm -hmm. aj takýchto psov. Žiaľ, na Slovensku máme dva prípady dokázané, kedy tento jed bol použitý aj v intraviláne na trávenie psov a mačiek na západnom Slovensku, takže je vidieť, že ľudia sa neštítia ani toho. Tam už je to skutočne tak vážne, že si neviem predstaviť, že by to chytali deti, lebo ako som povedal, preniká tá látka aj kožou. Môžem povedať, že máme relatívne čerstvo odsudený prípad, kde občianskej republiky bol odsudený za to, že mal v držbe takúto látku. Túto látku považujeme za vysokorizikovú chemickú látku a nie je možné ju vôbec legálne prechovávať, takže aj držba tejto látky je trestným činom. Takže máme právoplatne odsúdeného občana republiky za to, že sme mu na domovej prehliadke našli takúto chemickú látku. Takže tým chcem upozorniť, že ono to má oveľa vážnejšie aspekty, ako si možno niektorí ľudia môžu uvedomujú. A môžete mať možno predstavu, že mám to niekde zamknuté v komore alebo v garáži alebo niekde na takom mieste. A ak sa to dostane mimo kontrolu, tak toto sú látky, ktoré dokážu spôsobiť veľmi vážne následky pri neopatrnej manipulácii. Ako však napríklad aj občan môže pomôcť polícii pri dokazovaní alebo pri vyhľadávaní určitých dôkazov? Toto je oblasť, kde sa nám veľmi osvedčilo to, že sme boli veľmi otvorení a možno komunikatívni vo vzťahu k verejnosti, pretože jednak odborná verejnosť, či sú to polovníci, rybári, ochranári, lesníci, turisti, všetci tí ľudia, ktorí sa pohybujú v tom životnom prostredí. A každý z nich má určitý záujem to životné prostredie chrániť, takže veľmi to pomáha, pokiaľ oni sú všímaví. My samozrejme upozorňujeme, že aby predovšetkým dbali na ochranu svojho života a zdravia, pretože napríklad v oblasti pitliactva nie je vždy úplne najmudrejšie sa tam angažovať a tam niekoho chcieť usvedčiť z toho pitliactva. Treba hľadiť na to, že môže byť ohrozený život a zdravia. A máme také prípady, kedy skutočne boli napadnutí aj strážcovia prírody, boli, boli hrozby zbráňov a podobné. Takže je dobre byť radšej opatrný. Dnes má každý mobil, tak dá sa točiť, dá sa fotiť. Takže tá spolupráca z našej strany vítame, pokiaľ tí občania budú všímaví, budú si tieto veci nejakým spôsobom zaznamenávať. zaznamenávať a budú nám tieto veci oznamovať. Samozrejme, ak sa deje nejaká činnosť, máme tu číslo 158, ako som povedal, ten systém sa zmenil. Pokiaľ sa oznámi takáto vec, vieme tam relatívne rýchlo dostať aj špecialistov, ktorí už potom vedia, ako postupovať. No a samozrejme, ak je to vec, o ktorej, u ktorej to znesie odklad, tak dá sa aj podať trestné oznámenie dodatočne, dá sa to oznámiť písomne, dá sa rôznym spôsobom oznámiť. Dovolím si povedať, že my aj rešpektujeme vo veľkej miere, pokiaľ občan chce zachovať anonimitu a, a, a tá situácia tomu... Nahráva, že je skutočne vhodné, tak máme aj také prípady, kedy sme toho oznamovateľa nejakým spôsobom udržali v tej anonimite a ten prípad bol odhalený vďaka aktívnym občanom, ktorí sa ale báli, že potom by voči nim mohli byť nejaké útoky. Takže vieme to aj takýmto diskrétnym spôsobom riešiť. To, čo musím ešte povedať, je, že niekedy čelíme tomu, že občan nechápe, že veci nefungujú tak, ako v amerických filmoch. <laughs> že to nie je tak, že on zavolá a tam z vrtulníka zláni nejakých 10 bojovníkov, ktorí tam nejakého pilčíka okamžite zatknú. Alebo nejakého šoféra nákladného auta. Takže my tiež musíme postupovať podľa zákona. A <laughs> Niekedy ten postup podľa zákona samozrejme znamená, že to nevyzerá tak akčne a tak zaujímavo a tak rýchlo, ako si to niekto predstavuje. A tu sa práve dostávame do tej praxe pre bežného občana, ktorý netuší práve, ako funguje zákon alebo teda tie policajné systémy. Ja napríklad počujem, že sused týra psa. Neviem o tom, ale teda myslím si to minimálne, pretože skuvíňa a nepáči sa mi to. Zavolám policajnú hliadku a chcem, aby tie dvere otvorili toho psa. Zobrali. Je to možné? No, toto je momentálne jedna z najčastejších otázok. Ten príklad, tak ako ste ho popísali, tak my by sme postupovali takým spôsobom, že za prvé, týranie zvierat je primárne problém, ktorý rieši štátna veterinárna potravinová správa. Jej veterinárni inšpektori majú právo vstupovať aj do obydlí. Na rozdiel od policie? A Áno, policia postup, vstupuje do obydlí na základe iných ustanovení, na základe trestného poriadku. My, my v podstate buď vykonáme prehliadku iných priestorov a pozemkov alebo domovú prehliadku, ak je úplne zrejmé, že tam dochádza k spáchaniu trestného činu. Zákon nám dokonca umožňuje vstúpiť aj bez príkazu súdu do takého objektu, ak je celkom nespochybniteľné, že sa tam deje taký trestný čin. A ten príkaz je možné získať dodatočne, do 24 mm -hmm. hodín. Toto všetko možné je. Ale toto všetko sa opiera o odborný názor veterinára, či skutočne to oznámené konanie, alebo ten oznám, alebo tie skutočnosti, o ktorých vieme na tom mieste, môžeme, môžeme tak nejakým spôsobom vyhodnotiť, že naozaj sa tam deje trestný čin. Pretože Polícia je v podstate ako keby ten posledný článok v tom reťazci presadzovania práva. A pokiaľ to je vec, ktorú vie riešiť správny orgán, tak ju má riešiť správny orgán. Asi, asi nie je žiaduce, aby policia, keď niekde skučí v byte pes, vyvalovala dvere každému občanovi. A... Asi by sa to volalo zneužitie právo moci a... verejného A vystavovala by sa, samozrejme, to je úplne neprimeraný zásah do ľudských práv. My sme túto problematiku rozoberali z viacerých pohľadov a... Ono to má aj druhú stranu mince, že na jednej strane je tam nejaká obava o život a zdravie toho zvieraťa. Na druhej strane tie zvuky pokojne môžu pochádzať z toho, že je pustená televízia. Alebo ho umývame, alebo sa to ako sme my hovorili, takéto zvuky môže vydávať zviera aj pri obyčajnom umývaní. Mm -hmm ktoré sa mu nepáči. Takže a keď vy niekomu potom vyvalíte dvere za 2,5 tisíca eur a vtrhne tam tá policia a zistíte, čo sa stalo, tak to potom vyzerá ako z takej zlej grotesky. A určite by to neprispelo nejakým spôsobom ani k takej, takému vnímaniu profesionality policie. Preto sú tu nástroje, veterinári majú oprávnenie vstupovať, oni sú tí jediní, ktorí môžu povedať, či to je alebo nie je týranie zvierat. Lebo definícia týrania zvierat je uvedená v Zákone o veterinárnej starostlivosti. Toto je odborná otázka, ktorú riešia oni. Čiže vy s nimi priamo spolupracujete, ano. ten veterinár musí prísť vždy, keď si to policajná hliadka vyžiada, koľko sa na neho potom napríklad čaká. Uh... To závisí, od, to závisí od toho, aký je deň mm -hmm. a koľko je hodín. Pretože mm -hmm. skutočne štátna veterinárna potrebená správa nie je nastavená v režime ako policia 24-7, ale my to samozrejme riešime podľa toho, ako vážna situácia je ako sa tá situácia vyvíja. Ak ak je tu nejaké podozrenie, nie je to úplne zrejme, tak sú veci, ktoré sa dajú riešiť takým spôsobom, že sa dohodneme, že na druhý deň tam tá veterinárna správa vykoná kontrolu u tej osoby alebo v nejakom objekte, že či tam tie zvieratá sú týrané alebo sú zanedbaná starostlivosť o tie zvieratá, že tá vec ako keby znesie odklad. Ale máme situácie, kedy sme zadržali vlastne kontraband šteniat, ktoré smerovali z našej republiky do inej krajiny a v takom prípade sme teda požiadali pána generálneho riaditeľa, že potrebujeme súčinnosť cez víkend. On to zabezpečil, veterinári nám súčinnosť poskytli a ten problém sme vyriešili, pretože ak v sobotu ráno zastavíte takú prepravu, tak čo by policia tak robila 48 hodín s tými šteniatkami až do pondelka. Určite by sa to mnohým občanom páčilo, je zaujímavé, keď vás tak obklopí 45 šteniatok. Minimálne na policajný Facebook by to bola taká fotografia. Aj ľutujem, že sme vtedy nemali policajný Facebook, lebo keď si predstavíte policajnú chodbu plnú šteniatok, vyzeralo to ako filme 101 Dalmantíncov, ale nevonialo to tam tak, pretože to trošku sa to zvrhlo. Ale je pravda, že musíme niekedy v tom envire riešiť aj takéto, takéto zvláštne situácie, pretože sa to týka aj živých organizmov. Vy, ale predpokladám, neriešite len týranie domácich zvierat, ale aj tých hospodárskych. A čo vlastne vôbec môžeme na trestného zákona považovať za týranie zvierat? Máme ako keby v zásade tri trestné činy, ktoré sa týkajú ochrany zvierat v tejto chvíli. Jeden je týranie zvierat, tam je jasne napísané, že pokiaľ teda niekto koná, tak ako je uvedené v tom paragrafe 22 zákona o veterinárnej starostlivosti, a spôsoby, zaprvé, ak koná opakovane, to znamená, že je to recidíva z jeho strany, ak to zviera utýra, alebo koná teda takým obzvlášť závažným alebo zavrnutia hodným spôsobom, tak v takom prípade ide o trestný čin týrania zvierat. To, čo, ak to nenaplňa tieto znaky, tak to je priestupok ako na správny orgán, ktorým je v tomto prípade regionálna veterinárna potravinová správa. Potom je tam ešte ďalší trestný čin, ktorý sa týka zanedbania starostlivosti o zviera. to znamená, že toto sa väčšinou aplikuje v prípade hospodárskych zvierat. Máme, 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 už aj pachateľov na Slovensku, ktorí recidívujú v tejto oblasti. Máme momentálne prípad, kedy je trestne stíhaný podnikateľ, ktorý napriek tomu, že má vydaný zákaz chovať hospodárske zvieratá, ich znovu chová a znova sú v hroznom stave. A v súčinnosti práve s veterinármi bolo konštatované, že sú v podstate znova aj zanedbaná starostlivosť. Takže čelíme aj niekedy takýmto veľmi zvláštnym prípadom. Takže to je to zanedbanie starostlivosti o zvieratá a potom je ešte tretí, tretí ten špecifický trestný ktorý sa týka zápasov zvierat. Nie je to úplne dokonalé, tento trestný napísaný alebo schválený, tak snad niektoré veci sa tam zmenia, alebo nie je jednoduché dokázať ten problém. Tých zápasov zvierat mali sme dva prípady, kedy sa to takmer podarilo, ale nakoniec to skončilo, takže tí pachatelia boli postihnutí ako priestupcovia, že spáchali priestupok. Ale objektívne vieme o tom, že tento problém tu je, je v menšom meritku ako v minulosti bolo to viac populárne v minulosti, teraz už možno ľudia venujú čas iným aktivitám, ale stále, stále tu tento problém existuje. A netýka sa to len psov, týkalo sa to aj iných zvierat. Čo je pravda na tom, že napríklad ak ublížim zvieraťu, ktoré sa nachádza v zoologickej záhrade a ja ho napríklad zbijem palicou alebo hocičím a je chránené, tak je to trestný čin. Ale ak to napríklad urobím zvieraťu, ktoré žije vo voľnej prírode, tak ide len o priestupok. Áno, toto je pravda. No, pri poslednej novele trestného zákona nastala taká trošku nešťastná situácia, že sa do toho trestného zákona dostalo veľmi nešťastné ustanovenie, ktoré hovorí, že pre účely tých trestných činov v oblasti ochrany zvierat sa zaviedla nová definícia zvierat a sú tam skutočne také, také zvláštnosti, alebo respektíve chyby sú tam. Nazvime to, to objektívne. Áno, my to vieme, aj sme, to, aj sme na to upozornili. Je, v rámci procesu novelizácie trestného zákona by mal byť tento paragraf vypustený, tak ako je napísaný, lebo skutočne máme takú situáciu, že pokiaľ, pokiaľ by niekto ubil chráneného živočícha, držaného v zajatí, tak je to trestný čin týranie zvierat. Pokiaľ by to urobil vo voľnej prírode, je to priestupok. Je to nonsens. Je to absurdné, pretože objektívne to zviera trpí rovnako. Jemu je jedno, či je v zajatí, alebo nie je v zajatí. Ďalším problémom je, že sa tam taksatívne uviedlo pes, mačka, hospodárske zviera. Nie je tam napríklad fretka, nie je tam uvedený napríklad škrečok. Ani škrečok to znamená, mm -hmm. že ak by ste poliali benzínom škrečka a zapálili ho, tak je to priestupok. Pokiaľ by ste to urobili psovi, Mačke. tak je to trestný mm -hmm. čin. Mm -hmm. A čo sa týka hospodárskych zvierat, tak tam už to zašlo vyslovene do takej až zvláštnej situácie, že hospodárským zvieraťom je aj včela medonosná, takže my máme momentálne na Slovensku prvý prípad, kde máme začaté trestné stíhanie za to, že niekto zapálil úle a tým pádom spáchal týranie zvierat, lebo týmto spôsobom utýral včely. Myslím si, že včela si zaslúži osobitnú ochranu, len nie som si úplne istý, či toto je tá správna forma. A my sa nebránime ani tomu, aby bola včela chránená ako extrémne dôležitý živočích v tej trestnoprávnej rovine len nie týmto spôsobom, pretože to potom ak by sme mali veľmi striktne dodržiavať ten zákon, tak by ste sa mohli dostať do situácie, že vám vletí včela do miestnosti a pokiaľ vy ju nevypustíte von a ignorujete tú situáciu a ona, ona, uhynie na základe toho, že nemohla vyletieť von, tak ste ju vlastne utírali. A keďže je to hospodárske zviera, tak ste spáchali tyranie zvierat. Čo asi každý chápe, že je trochu divné. Tak vzniklo to tak, ako to vzniklo. My veríme, že ten problém odstránime. Tak ako mnoho ďalších vecí si myslíme, že sa zlepší toho novelou trestného zákona, či už sú to tresty. Pripravujú sa nové trestné činy, ktoré budú postihovať oblasť legálneho používania pesticídov a látok rastlinolekárskej starostlivosti. Chceme mať samostatný trestný na ochranu zvierat. Teraz ale vo vzťahu práve k tým takzvaným množiteľom a obchodníkom so zvieratami a tým osobám, ktoré ubližujú zvieratám všelijakými inými formami, nie len tým, že ich rovno týrajú. No a potom je tam problematika invazívnych druhov, to sú veci, ktoré nám vyplývajú z medzinárodných záväzkov, kedy mení sa smernica Európskeho spoločenstva a ochrana životného prostredia prostredníctvom trestného práva a pribúdajú tam ďalšie oblasti, ktoré bude treba postihovať trestným právom, ako som spomínal, inva tie invazívne druhy živočíchov rastlín, ale aj obchodovanie s drevom samostatná, bude samostatná oblasť, nie len teda ťažba alebo pílenie alebo rúbanie stromo, ale aj obchodovanie s drevom. Bude drevom. samostatná kategória. Uh, mm -hmm. Áno, my už sme aj pripravili teda v rámci Slovenského trestného zákona nejaké návrhy, ako, ako doplníme to súčasné znenie. Takže uh, Spolupracujeme s Ministerstvom spravodlivosti, ktoré je gestorom tohto uh, zákona, takže veríme, že do konca tohto roka sa to sfinalizuje tak a bude to schválené, aby sme od nového roka už mali tie širšie možnosti, ako postihovať tie nové formy tej trestnej činnosti. Vieme tam spomenúť aj také najhlavnejšie zmeny, ktoré práve navrhujete? Základné. E, ako som spomínal, u niektorých trestných činov sa to bude týkať, že sa zvýšia trestné sacby. Uh -huh. Hlavne tam, kde máme veľké rozsahy tých protiprávnych konaní. Každý pochopí, že v tých odpadoch máme prípady, kde sme v desiatkách miliónoch eur čo sa týka rozsahu. Častokrát je problém pre nás vyčísliť škodu, ale my vieme vyčísliť neoprávnený rozsah, teda neoprávnený profit toho pachateľa. To znamená, keby som ja ten odpad uložil v súlade so zákonom na nejaké miesto, alebo dal ho zneškodniť, alebo ho nejakým spôsobom likvidoval zákonným spôsobom, tak by som musel zaplatiť nejakej certifikovanej firme toľko a toľko tisíc eur. No ale ak to niekam vyhodím, alebo s práce, alebo to spálim, alebo niečo iné, tak ja som tie peniaze ušetril pre seba. A to je ten nelegálny profit. A toto, toto je jedna z, jedna z vecí, ktorú vyčíslujeme tomu páchateľovi a je to jedna z tých častí toho rozsahu protiprávneho konania. Takže toto, je, toto sa takisto špeciálne uvedie v rámci tej zmeny trestného zákona, že výslovne sa tam uvedie, že pri environmentálnych trestných činoch sa tou škodou rozumie aj nelegálne získaný profit. Je tam ambícia, aby trestným činom bola krádež živého zvieraťa. Na tomto sme sa viac menej zhodli aj tak v rámci diskusie s mimovládnymi organizáciami. Bola o tom diskusia... Museli sme hľadať určitý prienik, lebo samozrejme boli nejaké ofenzívnejšie nápady a nejaké defenzívnejšie. My samozrejme vždy hľadíme na to dôležité hľadisko vykonateľnosti. Lebo my si môžeme do zákona napísať hoci čo a možno je aj spoločenský záujem, aj sa to schváli, ale to právo musí niekto presadiť. Takže ak si tam dáme veci, ktoré nevieme presadzovať, nevieme ich kontrolovať, tak je zbytočné, aby to tam bolo. Ale tá krádež živého zvieraťa má svoje opodstatnenie. Keď môže byť krádež hociakého kúska dreva trestným činom alebo, alebo dvoch kláskov kukurice, tak prečo by krádež psa, mačky, Čiže bude jedno, či je alebo andulky nemohla byť trestným činom. To neznamená, že niekto pôjde do väzenia. Tam sú Veľké, veľké množstva rôznych alternatívnych trestov, od finančných trestov cez rôzne podmienečné zastavenie trestného stíhania, dohoda o vina treste. Ten pachateľ môže dostať. Niekedy stačí, že to súd prejedná. Úplne to stačí. Preto, má to áno, samozrejme sú, poviem to tak, sú, sú ľudia, ktorý, ktorým toto stačí, že tak, aby už sa zabránilo do budúcnosti. Že tá spoločnosť okoloňu. už trošku hladina, tak pozri, čo si ty urobil, alebo tak. Tak sú aj takéto formy. Samozrejme, môže v priebehu vyšetrovania sa rozhodnúť prokurátor, že túto vec môžeme postúpiť na riešenie správnemu orgánu, lebo je to tak na hrane, že to nemusí byť za každý okolnosti trestný čin. Takže ja si myslím, že je tam veľmi široký priestor, ako to postihovať. Takže uh, toto, sa tý, toto sa týka tej, tej problematiky toho živého zvieraťa vieme, že to veľmi rezonuje. Uh, ako som spomínal, je tam problém invazívnych druhov, obchodovania s drevom, uh, potom problematika tých pesticídov a rastlinných prípravkov. Máme tu veľké problémy, že sa to sem pašuje zo zahraničia a potom to polnospodári používajú, pretože je to lacnejšie, tie látky nie sú schválené. Ich účinky na životné prostredie nie sú ani známe a samozrejme u niektorých látok je celkom prirodzené, že sa stávajú súčasťou potravinového reťazca a to má dopad na ľudské zdravie. Nie je náhoda, že to, čo sa používa, sa musí predtým nejakým spôsobom testovať a schváliť. Ak sa sem vozia prípravky z východnej Ázie alebo z nejakých iných krajín, ktoré nie sú riadne otestované, tak je to to isté ako lieky. Tiež sa tu môžu používať len lieky, ktoré sú otestované, pretože musíme skúmať, čo to urobí. Takže to, toto je dosť taká vážna problematika, ktorá možno nie je až tak vnímaná, pretože tie následky nie sú okamžité. Ja v tejto súvislosti si dovolím povedať takú myšlienku, už som opakovane povedal, že na environmentálnu trestnú činnosť zomrelo najviac ľudí. Z tých všetkých druhov trestnej činnosti. V rámci dôsledkov? áno, na tie následky. Celkom určite, pretože ja rozumiem tomu, že ľudia chápu, že pri dopravných nehodách zomrie niekoľko sto ľudí ročne pri pri vraždách. vraždách alebo možno nejakých neúmyselných usmrteniach. E, áno, máme tu niekoľko desiatok, stovek ľudí, u ktorých to vieme jednoznačne určite, tí ľudia pri to zomreli, ale my nevieme kvantifikovať, koľko ľudí zomrelo na to, že dýchajú vzduch, ktorý obsahuje škodlivé látky, že pijú vodu, ktorá je kontaminovaná, že, že používajú látky, ktorými striekajú záhradky a potom jedia tie potraviny a tie spôsobia určité zmeny a tí ľudia o rok o dva zdravotné následky, pretože to nevieme nejakým spôsobom spojiť. A toto je objektívny fakt. Dnes už sú prvé odhady medzinárodných organizácií, ktoré hovoria o tom, koľko ľudí zomiera na následky znečisteného vzdušia alebo nekvalitných potravín alebo kontaminovaných potravín. Takže ja som si istý, že ročne sú to tisíce ľudí. Žiaľ, v tejto dobe to nevieme nejakým spôsobom. Presne určiť. Presne nie, nie, Je veľmi ťažké určitú príčinu súvislo, že títo ľudia, ktorí dostali rakovinu, dostali preto, že bývajú vedľa tejto prevádzky, z ktorej idú nejaké škodlivé látky a tie spôsobujú to, čo spôsobuje. Dobrý príklad je chemkostrážke, kde je to už veľmi tak blízko a ľudia si vedia predstaviť, že ak v tých dedinách okolo chemkostrážke v každej rodine majú uh, ľudia rakovinu. Mm. Ale to sa netýka len tohto, sú aj iné regióny, kde sú informácie, že to takto je. A hlavne v tom minulom období, keď sa nepozeralo na ochranu životného prostredia a zdravia takým prísnym spôsobom a správnym spôsobom, tak ľudia boli vystavovaní v účinku rôznych látok a akurát sa to nepočítalo alebo nesledovalo. Verím, že tá situácia sa v tomto smere zmení, pretože ľudia sú na to oveľa citlivejšie, vnímavejšie a veľmi nám pomáha veda, pretože sa objavujú stále nové vedecké poznatky, ktoré nám pomáhajú spájať súvislosti a, a môžeme potom vyvodzovať dôsledky voči tým, ktorí porušujú zákony. A pomáhajú napríklad aj medzinárodné organizácie, prípadne u nás Slovenská inšpekcia životného prostredia? No, my máme dve formy spolupráce. Spomenuli ste obidve v jednej vete. Začnem tými vnútroštátnymi, Prirodzene sú našimi partnermi organizácie ako Slovenská inšpekcia životného prostredia, ale aj Slovenská lesnická drevárska inšpekcia, ktorá teda rieši otázky v oblasti ťažby, dreva, kontroly vlastne starostlivosti o les. Inšpekcia životného prostredia má svoje oblasti tiež, ktorým sa venuje. My ale spolupracujeme s oveľa širším ako keby množstvom tých štátnych inštitúcií, či je to Úrad verejného zdravotníctva, Úrad jadrového dozoru, Ministerstvo dopravy, Ministerstvo hospodárstva, Štátna ochrana prírody Slovenskej republiky, a spomínaná štátna veterinárna potravinová správa a UKSUP, to je ústredný kontrolný a skúšobný ústav, polnospodársky. Tých, tých inštitúcií je skutočne veľa, pretože tie majú svoje čiastkové zodpovednosti za nejaké oblasti, ktoré majú vplyv na životné prostredie. A my všetky tie trestné činy, tak ako ich máme definované, sú blanketové ustanovenia. To znamená, vy ten trestný čin spáchate, ak porušíte napríklad zákon o lesoch a niečo urobíte v lese. To znamená... Niekto vyrúbe stromy v lese, poruší tým zákon o lesoch a pokiaľ to v rozsahu väčšom ako 2660 eur, tak je to trestným činom. Ak je to menej, tak je to priestupok a koná okresný úrad, ak je to viac, koná organčiny v trestnom konaní, v tomto prípade policia. Na jednej strane to vyzerá jednoducho, na druhej strane je to trošku taká komplikujúca okolnosť, lebo krádež je krádež, vražda je vražda, a podvod je podvod. tam nemusíte až tak študovať tie iné, iné právne predpisy. U nás, u nás to dokazovanie je vždy podmienené tými inými právnymi predpismi a len taký zákon o odpadoch, ten posledné roky sa mení aspoň dvakrát ročne. To, a sa v ňom ešte orientujete? Uh, ja si trošku som si istý, že uh, nikto sa v ňom úplne dobre neorientuje. Nie je to jednoduché. Priznám sa, že nie je to jednoduché a my sa ale aktívne podielame na tom, aby sme, keď sa robí pripomienkové konanie, aby sme sa podielali na zmenách. Takže sú niektoré zákony, kde sme sa významne podielali na znení tých zákonov. Práve kvôli tomu, že sme vnímali, že sú tam určité problémy potom pri tom vyšetrovaní a dokazovaní tej trestnej činnosti. A týka sa to či zákon o ochrane prírody krajiny, či zákon o lesoch, o polovníctve, o rybárstve, o odpadoch. Tam to sú také tie možno hlavné No a čo sa týka medzinárodných organizácií, dovolím si povedať, že Slovensko je v oblasti environmentálnej trestnej činnosti jedným z lídrov na Slo v Európskej únii. Sme spolu s Francúzskom, Talianskom a Španielskom, a s časti aj Holandskom, také tie hlavné krajiny, ktoré sa podielajú na určovaní tej bezpečnostnej politiky v tejto oblasti. Toto sa nám darí od roku 2016. Sme členmi rôznych medzinárodných organizácií, ktoré sa tomu venujú. Aktívne spolupracujeme s Interpolom, Europolom, medzinárodnou organizáciou, čo sa týka atomovej energie, chemických zbraní. Momentálne veľmi intenzívne spolupracujeme aj s OSN v oblasti ochrany, ochrany chránených druhov. No a s tým súvisí potom aj naša spolupráca s mimovládnymi organizáciami, ktorú máme si myslím veľmi širokú. Takže my sme otvorení spolupráci s každým, pokiaľ tá spolupráca je založená na tom, že spolupracujeme na tom, aby sme odhalovali trestnú činnosť, usvedčovali páchateľov alebo jej predchádzali. Najlacnejšie riešenie je predchádzať tej trestnej činnosti. Pretože skutočne niekedy je dostatočné to, že začne policia na nejakom území zvýšiť tú svoju aktivitu, začne sa tam pohybovať viacej. A, a kontrolnú činnosť. A v podstate to odradi tých občanov, aby tam páchali tú trestnú činnosť. Máme to vyskúšané, či sa to týkalo vykrádania nezdravých vtákov, alebo pitliactva, alebo aj iných, inej tej trestnej činnosti, že ten, ten, tie preventívne opatrenia, alebo my to aj voláme rozkladné opatrenia, že teda tá policia tam začne byť aktívna, tak tých pachateľov to vie odradiť. Oni, uh, oni rýchlo reagujú, dokonca sa nám podarilo v jednej oblasti, že uh, urobili sme určité zmeny v trestnom zákone v oblasti obchodovania s tými uh, radioaktívnymi alebo jadrovými materiálmi a bolo také obdobie, kedy uh, sme mali z toho kriminálneho prostredia informácie, že, že tí pachatelia sa vyhýbajú Slovenskej republike, pretože u nás sú za to veľké tresty a tá policia je v tejto oblasti veľmi aktívna, takže je lepšie ten materiál pašovať cez iné krajiny. A tým pádom, aký najväčší trestný čin ste dokázali odhaliť v rámci enviro No, aktuálne asi najväčší je kauza D4R7 a, a na ňu nadvezujúce ďalšie prípady nelegálneho nakladania s odpadmi, kde sa bavíme skutočne o desiatkách miliónov eur toho rozsahu protiprávneho konania. A nie je to len tento prípad. Tých prípadov v oblasti odpadov máme oveľa viac, kde sme v miliónoch eur Takže to sú tie asi najsilnejšie prípady. Mali sme niekoľko, máme niekoľko prípadov v oblasti obchodovania s ohrozenými druhmi živočichov a rastlín. Nemôžeme teraz o niektorých hovoriť, lebo sú v štádiu riešenia, ale... Dúfam, že keď to bude mať, budete mať vyriešené, tak budete kontaktovať televíziu Jovi. my, My sa nebránime aj zverejnú. Tak, ako sme zverejnili napríklad tú nelegálny lov tigra v Afrike, čo si veľa občanov všimlo, že tiger v Afrike nežije, ale my skutočne máme dôkazy, že teda Bol. páchateľ lovil tigra v Afrike. A nie len v Afrike sa dajú tigre loviť, oni sa dajú loviť aj v iných krajinách. Takže my v rámci tej medzinárodnej spolupráce odhalujeme aj medzinárodnú organizovanú trestnú činnosť, tá sa týka najmä problematiky tých ohrozených druhov živočích a rastlín a odpadov, a z časti aj dreva tých odpadoch momentálne sme prezentovali aj teda tú kauzu týkajúcu sa dovozu odpadu zo zahraničia. Ten prípad je v štádiu vyšetrovania. Nedá sa hovoriť o všetkom, ale momentálne máme odhalených viac ako 15 objektov, do ktorých bol dovezený odpad zo zahraničia a bol tam uložený v rozpore so zákonom. Boli tam falšované doklady, rôzne certifikáty. O väčšina toho odpadu pochádzala z Talianska podielalo sa na tom veľké množstvo ľudí, takže to vyšetrovanie bude teda dosť rozsiahle a zjavne ešte nie sme ani na konci celého toho vyšetrovania. Ja môžem objektívne povedať, že všade tam, kde sme vyvinuli určité úsilie, tak vždy sa podarilo zistiť, že sa tam dejú nejaké, nejaké nekalé veci. Žiaľ, ako ste na začiatku povedali, je to atraktívne, pretože sa tomu nevenovala dlhú dobu pozornosť a tí pachatelia rýchlo rozpoznali, že tak tu mi hrozí veľmi nízke riziko, že ma niekto odhalí. A keď sa to stane, tak ten trest nie je nejaký hrozný, takže to riziko za to stojí. Tak držím palce vo vašom ďalšom pôsobení a práve odhalovaní trestných činov. Pán plukovník Mário Kern z prezidia policajného zboru sa nám vyjadroval v rámci Enviro Kriminality na Slovensku, ale aj v zahraničí. My mu ešte raz ďakujeme za rozhovor. Ďakujem, a vám ja. prajeme pekný zvyšok dňa. Doviedne.